Soňa je našim prvým hosťom. Soňička. Soňa, pozor. Ako sa máte aj tam hore? Dobre, Soňa maluje Eiffelovku, no hoci čo. Opýtam sa správne, ak sa opýtam... Ty sa vždy pýtaš správne. Opýtam sa správne počas toho, keď ma nebudeš prerušovať. Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že toto povolanie... Si sa sám prerušil teraz dokonca, sa mi zdá. Tak ja sa neopýtam. Dobrý večer, je tu sám, je to žena, je zo Slovenska, pracuje v showbiznise a tešíme sa, že je tu s nami. Neviem. Pokračuješ. Vážne? Áno. Počka, nie. Yes. Nie. Míšo. Fakt? Mám tu čest si s tajným hosťom tykať? Ja si myslím, že áno. Sme účinkovali spolu? Na koho myslíš? Na ňu. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.